Tam sa otoč. Otoč ju. Tak. Aj mačku mám otočiť. No slop. Zavidí. Nedaj si. Spolu budete. Ty choď, no určite z jednej misky s ňou, no. Tuto máš svoje. Ona si to ujebala všetko. Ty pičisko. Čo to je za kokotnaka? Pozri sa, akú mám skrinku ofrkanú. Urobila sa. No, papaj, kamerujem ťa. A vlasy, aj vidíš cez ne niečo? S opikom sme nespravili. Ja jej to takto budem držať, hej? Ukážem potom Lenke, lebo ona sa nemôže postaviť. Môže sa postaviť. Nie, počkaj, toto budeš mať lepšie. Boha, jak jej to ide s tým jazykom. Teba budú mať chlapci radi. Pozri sa, až hore mi to tu ofrkala.